Inak je úžasná táto kategória. Bob Gujáš z Bob Gujáš. Ide. Všimate si, zatiaľ idú krásne dámy. OK, ahoj. To je. Blahoželám. Blahoželám. Blahoželáme. Fazulový guláš je úžasná vec. Veľmi dobre viete všetci, že natlieskajte im. Žena je ako fazula. Keď nemá poriadny kolík, odplazí sa k susedovi. Cena strieborné varešky a ze ziškonády. Strieborné fazulové kolíky. Ocenenia. Tak. Týchto tímov je opäť 5. Ismét 5 csapat fog elvinni az ezüstfoka nádíját, vagy az ezüstka nádíját. Tektum Gastro Team, Rio Tvrdošovce, Diesel Plus, Old Boys Club és a Hasiči. Blahoželáme strieborným v kategórii fazulový guláš alebo Bob Gujáš. Takže zopakujem družstva Tektum Gastro Team, Rio Tvrdošovce, Diesel Plus, Old Boys Club a Hasiči. Gyújtósiron, mondták, hogy rossz tűz van. Itt a gyújtósiron. Hát tessék, ezt mutattam meg. Ez nem